útulku povláčil po celém lese. Vy jste onkologický pacient? Ale moje mama je žila v Janislava. Fotbalista skoloboval na rannom tréninku. Milujem hranolky, fast food, burgery a veľa. A hlavně před zápasem. Ale okrem toho žiadne svinstva do seba nepchám, prisahám. Tachykardia. Poď, naskoč tu, prdele. Chcem dieťa. Hľadám darcu. Môžem si bol rátať? Máte zrasty na vaječníkoch a nepriechodné vajíčkovody. Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.